VSKI, jo, takže, wow! Počina, ale alespoň chvíli tam zůstaň. Počkaj, čo? Hugin 23, ďakujem, Hugin, ty tam budeš najväčší. Hugin 23, díky moc za 11, kámo. Díky moc za 11, ale... Flex game, počkaj, neprvíňam na toto, MC, Flex, všade mi dávate unregister, lebo na mňa sú všade pripojení, kapeš? Vydávanie, no a tu mám vydávanie sa za youtubera, takže idem na Hypixel a mi pripomeň, kedy tam môžem ísť znova. Vidíte, takže takto je. Dobre. Čo ti mrda? Máš unbanana. Dobre, idem tam za chvíľu. Ale na tom Flex Game, to sa tam možno vrátim, keď mi to pripomenie niekto. flexgames.net. Tak to je. Takto. Žiadne LK, počúvajte ma, nič som nedobabral. Ok, už tu mám, wow. Practice, ideme practice. Dobre, a teraz poďte, nie fakt, dobre, practice, poďte na practice. A keď tu prijete, no tak ste najlepší na svete. Ok, unranked a čakám vás zo build OHC. Príďte na tento server mcflexgame.cz. A kde je ostatné z donatu tie otázky? Zase tu mám, počúvaj ma, ja mám jeden problém, že mne tu každú sekundu chodia tie suby a absolútne ja nič nevidím, takže kebyže budeš taký dobrý a to poslať ešte raz, lebo fakt, ako je sorry, ale ja to nevidím, aj nič s tým nemôžem robiť. Okej, hop, okej, už to začína sekať, pekne, krásne. Okej, kamo, to už začína sekať, jak svinia, už seka, jak svinia, ale fakt, to už není ani strana, hop. On, počúvaj, on lieta. What the fuck? On sa ban. Kapeš ma? Build UHC, dobre, ideme. Hop. Ok, nice. Best game ever. 1300, ako ja vám zdravím. Počúvajte ma. Urobíme si takú vec. Dajte nejaký nápad, čo by som tu mohol robiť na streame. Ok. Oh fuck, ja som sa sám podpalil, kapeš ma? Tak. Oh fuck. Tak. Seká už ten server celkom, ale zatiaľ, no. Okej, okay, hop, okej, okay, si v ohni, okej. Okay. Tryhard mod activated, dobre, good fight, okej. Okay. Takže, ideme na nejaký iný server, ideme napríklad na Kid Battle. Aha, nejde? Dobre, tak teda The Bridge, ideme The Bridge a ideme tu. Ok, som na The Bridge. Ok, a teraz toto vyhrám, jak šéf. Fuck. Dobre, hopa. Nice, pekne. Kto je Dogisek? Ja neviem, kto to je Dogisek, hej. To je kto? Ježi, to je Slenderman, ty kokos. Ale opozitní. Dobre, ok, mesiac, co? Cs. Mune, pôjdeš na Kveplay, dáme si PvP pulse na chvíli pulse. Keď chcete, aby som išiel na Kveplay, no tak napíšte jednotku. Keď chcete, aby som zostával na vašich serveroch, no napíšte dvojku. Holy fucking shit, mate. Mesia. Jaký mesia? Ja som mesial, takto. Ja zrazu mám ten nos jak svinia, alergiu mám. Oh fuck, dobre, okej. A webku, nie, webku si dám, keď mi niekto pošle 500 € donate. A takže to je preto, prečo nemám webku, hej? Lebo ešte nikto to nespravil. Blatanning 1, The Bridge, počúvaj ma, ale ako sa tam... Aha, tu sa musím pripojiť, jaj! Počkaj, no tak potom idem sem, okej, idem na 1v1. Okej, idem s nejakým Dave Kve. Ok, takže idem vyskúšať jedno, také to bude dobré, jedna, ok, poďme na Kveplay. Fuck, dobre, spadol som, to je perfektný začiatok, toggle don't fall, niekto to zastavte. BV už idou, E pod tam ešte P. Počúvaj ma, on čo má za, to čo bolo? Ok, smrti, ok, nice, pekne, hop, ok. Tak. Popreč. Fuck, nie. Piča blejad, však máj systém boha, teraz budem smutný ináč, opral to ináč, bude spam jak piča. Čo? Prosím, precitaj to a ďalšie prajem príjemný zvyšok dňa ti no.
Tinoop. To ma tak baví, jak ten Google prekladač to číta, že Tinoop. Ale nenávidím 1.8. OK, a budem tam skôr. Op, OK, som tu. Easy. Easy as fuck. Dobre, Mike Ganovský, ďakujem ti moc za donate, náš, za posledný donate. Hop, OK, tak, dobre. Tak. Oh, yeah, fuck! Dobre, to nevadí. OK, a hop. Poď do prčic. Normálne, to je taký otravný ten dáž, že to sa ani nedá. OK, see that. OK, dobra, nevadí. Viete čo, ja už mňa to už tak nebaví s týmto typkom. On má hacky, pozri sa. OK, oh fuck, do prčic. Trvá milión hodín, keď spadnem dolu. Počúvam. Nie, choď dole. Dole choď. OK, vieš čo, synu? Tak to spadnem dole. OK. ČO? To bol čo za hit? Už mám nervy na toho typka. Retardovaná opica. Keď mi skočí do portálu, ukončím na tomto serveri, takže niekto ho radšej zabite. Tak. Zatiaľ vyhrávam, hej. Oh fuck. Jo, nie, prečo, retardovaná opica. Počúvam. Tak, nejaký dobrý pepečku, alebo ja neviem. Hop, okej, dobre, si mŕtvy. Si mŕtvy, keď ešte, počúvam, ja tu už tak nemávi. Ale chod do prčíc, retardovaná! To čo on má za knockback? On ma skoro zabil, chápeš ma? Okay. To čo bolo? Ste to videli? Admin team, dajte ban tomu Daveovi, on má niečo. On má niečo, kámo, kto tu je s adminou, dajte mu ban. Ja som to tak videl na tom hite, to bolo tak vidno na tom hite, ak mi dal ten critical, dajte mu ban. Viete čo, ja idem na Hypixel, už ma to tu nebaví, sorry, ale no to je, hop.